Druhý aprílový víkend sa v Námestove niesol v znamení hľadania talentov. Regionálna súťaž Orava má talent priviedla na prvé výberové kolo desiatky detí a mládeže zo všetkých troch okresov. Podujatie pripravilo Centrum voľného času Maják v spolupráci s KNDF projektom. Po 4 rokoch prestávky tak zorganizovali druhý ročník talentovej súťaže. V katolíckom dome vystúpilo na castingu takmer 45 účastníkov. Rozhodli sme sa, lebo vieme, že tých talentov je strašne veľa, tak sme dali možnosť aj deťom, aj tým starším, mládeži, aj dospelým, aby ukázali, čo v nich je. Nikdy som sa ešte do takejto súťaže nezúčastnila, tak som to chcela vyskúšať a vystupujem s mojou kamarátkou a vidím, že tu je veľa talentovaných detí, tak dúfam, že sa aj nám podarí postúpiť do finále. Vystupovala som v rámci skupiny Funk Girls, máme radšej oslovenie Funky Šunky, a prihlásili nás pani učiteľky, aby sme mali nejaké nové skúsenosti, aby sme vedeli, ako tancujú iné skupiny, a bolo to dobre. Mám z toho veľmi dobrý pocit, porota bola veľmi dobrá a bola to aj konkurencia a si myslím, že každý má talent, čo to bol. Sme sa pripravovali približne na túto súťaž rok a dobre sa mi tancovalo. Vďaka pani učiteľkám sme tu. Môžeme tu ukázať, aké máme talenty a mohlo by sa ich robiť aj viac. Silné zastúpenie mali hudobné a tanečné vystúpenia jednotlivcov či skupín. Súťaž tak vytvorila konfrontačné prostredie pre viaceré umelecké žánre. O tom, kto postúpi do finále, rozhodovala odborná porota zložená z 5 hostí. Ja som veľmi prekvapená, ja som absolútne nečakala niečo takéto. Čakala som, že to budú ľudia, že to bude veľká účasť, ale všetci sú tu talentovaní, ja som z toho úplne mimo. Je to super. Naozaj je tu veľa ľudí, o ktorých som ani netušil, o ktorých sme nevedeli, že sú takí tu sú. Z okresu Turoši napríklad do Zuberca prišlo mnoho skvelých tanečníkov, prišli skvelí speváci, o ktorých ja napríklad som vôbec nič nevedel. Tak som rád, že aj takouto formou sa mohli prezentovať a mohli sa nám ukázať. Je veľmi ťažké vybrať toho najlepšieho, keďže ten talent ťažko hodnotí, lebo každý je talentovaný svojím spôsobom a každý má niečo do seba a každého baví niečo iné. Atraktívna forma prezentácie mladých talentov bude mať pokračovanie už 27. apríla. V kultúrnom dome v Námestove bude finálové kolo. Pre víťazov sú pripravené hodnotné ceny. Z Námestova pre televíziu Oravia Monika Huráková.